la, la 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 la, la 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 la. Iha slnečné lúče tancujú medzi stromami. Simba spieva s ľahkosťou v džungli. Náhle sa ozve volanie o pomoc. Och nie, niekto je uväznený tam hore. Simba sa pozrie hore. Čo vidí? Je malá opica, je uväznená na strome. Drž sa! Nájdeme spôsob, ako ťa dostať dole. Rýchlo ťa zachránime. Vlk zavolá svojich priateľov zblízka aj zďaleka. Zuzu, ticho! Zoberte nádobu na lianu. Ťahnú liany, ťahajú a krútia. Simba kontroluje svoj zoznam na záchranu. Zuzu, drž sa, pevíme. Ticho, leste pomaly. Zachránime nášho priateľa. Pripravený, Titane. Ťahni, ťahni, spolu sa snažíme a pomáhame priateľom dosiahnuť oblonej. Ešte sa spojíme, neexistuje žiadne oneskorenie. Spolupráca osvetľuje cestu džunglou. Jedna vetva sa zlomí. Och nie, dávaj pozor! Von Simba vyskočí vysoko do vzduchu, chytí lianu a obtočí sa okolo nej, bezpečne pristane na zemi. Kým ga do pica zajačí, podarilo sa ti to, priateľu. Simba sa smeje, všetko je v poriadku, na konci to všetko dobre dopadlo. Všetci tlieskajú pod stromom, tá džungla spieva v harmónii. Pomáhať iným je to, čo robíme, povedala Simba, usmievajúca, hrdá a verná. La, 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 la. La, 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 la. Rik, buď láskavý, buď silný. Il pomôž, keď niečo nie je v poriadku. S odvahou a starostlivými srdciami šíriť lásku všade. Keď zapadá slnko do zlatého svetla, hrdec Simba zamáva s Bohom priateľom. Pamätajte, priatelia, keď niekto potrebuje pomoc,